Slovo o trecím projektu našho nacionálneho teatra, ktorý je porobený zvonka tak volanej matičnej scény u Ruským Keresture a realizovaný je u koprodukcii so Verbáskym kultúrno-prosvitným družstvom Karpaty. Režiu po textu Mira Gavrana porobil Vladimír Nač-Ačim. Zadovoľný som s ohľadom, že sme všetky prediktujúci etapy roboty odrobili u prostorioch Doma kultúry Ruský Kerestur. Znači, premenjali sme štredok, mali sme perše iskustvo putovanja i namesanja. Tu sme odrobili jednu takú ľahkú probu, že by sme takuše adaptovali tomu prostoru i glumci dobre znašli a publika to dobre prilapela, preprovadzela, takže zadovoľný som. Може бути з них вінька teraz, že by še taká predstava bavila, potom ustvari teraz náš terašnji život. I može biti na pitanje jak prežiti da mi izbini utorime ljudom, že jak i gdje biti zmudra. Ali može biti to predstava i dost dobra, ma dobre poručenje da rozdumame, že keď pohrišíme u dajakým kročaju, lebo tým šachovským potezom môže byť nás taká sudba bude i čekať. Profesijna predstava in však i svojofajtový darunok glumcovi Jankovi Lenderovi, ktorý toho roku slaví 60. rodzený deň i 40 roky roboty u kultúry i umetnosti.